a profesionálny prístup inštruktorov ku každému tomu žiakovi, ktorý je vo vzdelávaní. A pre mňa to je celostný rozvoj osobnosti, čiže pohľad na človeka tak, aby sa vedel rozvíjať vo všetkých oblastiach a zároveň vedieť preniesť tieto naučené veci do reálneho, do praktického života, či už v práci, doma, v rodine alebo na svojich kurzoch.